poďte rýchlo, poďte na kolečku, otočme sa tam a zakývajte. Hej, pozdravujeme, dobre, budete v telke, viete kde? Kde to bude? Na Spískovom svetovom stredisku, TV kanál, TV Reduta, dobre, super. No, tak sme všetci, skúsme to takto postojačky teraz, bez toho, aby sme zatiaľ nejako dvíhali nohy. Hej, čiže bude len najvhodnejšie, keď trafíme tie stehná. Takže skúsme 5, 6, 7 a... Ti-di-di-di-di-ti, raz a dva a ukončím. Ľava, pravá, raz a dva a uko, ešte. Ti-di-di-di-ti, ta-ta, ta-ta-ta-ta. Ti-di-di-di-ti, nevadí, aj tak sa to dá, to len som vás tak podporil, hej? Dobre, no, super. Teraz musíme spraviť jednu veľmi dôležitú vec. Zasa dve možnosti. Prvá možnosť je taká, že vás nebolia kríže, tak sa budete zohyňať. Ale to nie je tá správna možnosť. Tá pravá, ako tancovali naši dedovia na tých rôznych dedinách, tak bola taká, že oni si tú nohu dvihli hore, hej, čo sa budú zohyňať, hej, keď si môžu dvihnúť hore nohu. Takže pozeraj, keď udieráš nohou, tak pridávaš nohu, hop, pomaly, ľava, pravá, ľava, pravá, zastavím to isté. I da ta da ta ta ti ri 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 ti ti tam daj daj ra pam ba ti ri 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 ti ti ri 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 ti a ešte raz a ho bo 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 o bo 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 ho o pa bam ba ri i ta pa ba ra ba ra pa ri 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 ti tam daj da výborne. Tam už máš aj ako pridávaš svoje tieto. Ale však to je dobre, ja som to len tak pozitívne, toto. Dobre, počúvajte, a teraz čo je dôležité, lebo tu sa nejaké ženy pýtali, či môžu aj ženy. Samozrejme, môžu aj ženy, lebo 21. storočie, bla bla bla. Hej, ale chlapi, rozdiel. No, kdo vy, tu na stredok treba. Dobre, kdo vy, super, nie? Dobre, no sa mi to ľubí. Počúvajte, chlapi, vy však musíte naozaj udriť ten čapaš, hej? Lebo ženy sa môžu tak len tľapkať, viete, to zajtra budú modriny a nehoziaké, tomu verte. Hej, takže keď nosíte minisukne a tak, tak aby nebolo vidieť potom, hej? No, takže chlapi, my udierame teda už naozaj, hej? To znamená, že žiadne, že hladkanie sa, ale ty. No, takže skúsme teraz len chlapi, dobre? Babi, vy stojte a pozerajte a robte nám také grimasie, tak no. Dobre, príprava, chlapi. Potichý 5, nie, hlasno teda, pardon, 5, 6, 7 a... Výborne, dobre, bolo to dobre. Keby vás nebolo toľko veľa, tak vám slúbim nejakú borovičku, len to by som sa nedoplatil. Dobre, tak skúsme aj s hudbou, hej? 5, 6, 7, hej! Ty si skoro cvrkol od radosti, počúvaj. Dobre. Dobre, no a teraz, pozrite, mali sme na stehnu, ale už teraz naozaj, ako to bolo v tých obciach, tak bolo to tak, že udierali na lítko, hej, mali tam väčšinou tvrdú sáru, čiže my s tvrdou sáru, tak to im znelo, sa tešili. No a udierali takto, že prava na pravú, ľava na ľavú, alebo niekde aj do kríža. Čiže kto vie do kríža, už sa učil ten tanec hrdo, čapašujte do kríža, napríklad vy dvaja, že? Ak to nie, tak nech tancuje tak, ako sme to robili. Teraz ešte raz, spoločne a už ideme ďalej. Posledný krát opakujeme. Prosím. No, však rozkáži. Počkaj, normálne si rozkáže. Hraj! Výborne! A ešte raz! Raz, dva, tri, a raz, dva, tri, a veselo, bo všetci v čest, pešnelo. Aj, vidí, oh, dobre, dobre dávaš. Ľava, pravá. Ej, a, priprav sa. Aj vláčik môžeme robiť. Pozor, bude čapať, sedem, oh. Ešte raz!
zazinelo. Ale teraz bude iný. Hej, a... Ešte dobre, nemáte výstrihy, babi, ale kroje. Dobre.